videa. Dneska je tu menší špeciál na Foresta. Som tu s kamarátom Petrom. Servus, ja som tiež youtuber, prosím vás, kebyže dáte mi odbery a lajky, Mišo vám dá na môj kanál odkaz, takže by som bol veľmi šťastný. Čím viac bude, tým väčšia motivácia pre mňa natáčať ďalšie videá. Toto bude taký prvý špeciál, ako nájsť katanu a ako nájsť horolezeckú sekeru. Ak to stihneme, uvidíme. Teraz momentálne ideme po katanu. Katanu asi pozná skoro každý, to strčí vo izde a jaskyňa, držať sa furt rovno za nosom. Takže tak dajak. OK, ja to trochu preložím, lebo môj internet trochu laguje na Skype. Celkovo sa ide vlastne... Ide nám o to, že ukazujeme cestu, ako sa dostať ku katáne. Normálne cez schod sa ide všade rovno, rovná cesta, nikde sa tam nezabáča. Keď uvidíte dva vchody, choďte tým rovným, nikdy nechoďte tým druhým, lebo tam je menší boss. Teraz neviem presne ktorý, myslím, že to je randomné. A tuto, jak ukazujem už, ja už idem po ceste, tak nejak týmto smerom by som sa mal dostať ku katáne, kde už sme si postavili už príbytok menší. Máme už aj základňu, ktorú vám ukážeme, ktorá je momentálne celkom dobre rozbehnutá, takže tak. Za kvalitu zvuku na Skype od Petra sa ospravedlňujem, ale dneska mám problém s internetom, neviem prečo. Toho si zvyknite, lebo Charles má stále problém, že Deadly má stále problém so zvukom, alebo s internetom väčšinou, lebo jeho internet je nejaký slabý. Dobrý počítač, len zlý internet. Ja to mám naopak. Stredný počítač a výborný internet. Keď ide. Mňa to všetci už poznajú. OK, katana býva tuto zapichnutá v tomto typkovi. Potom radím vám rozsekať aj kompy, aby ste získali čipy, lebo to je výborná vec. Peniaze normálne ako palivo do ohňa, lieky. Peniaze sa zídu, tu nás sú lieky. A máme v pláne dneska vám ukázať, kde je aj tenisová raketa v najnovších verzií. Okay. Čo znamená, že teraz je verzia 39B, pokiaľ si dobre viem. Nie? Mala by byť, hej. OK, ja tu pokratím dve bomby dopredu a vezmem na vyššie veci. Kde sú to počítače? Aha, tam ešte jeden, hodinky poberiem. Poď zobrať si aj baterku, či máš? Baterku mám, hej. Práve sme to rozsvietili. Je taďal to niečo? Tu som už nebol. Čo? Či tu je ešte ďalej niečo, lebo týmto smerom som ja ešte nešiel. Sú tu fajné veci. Nájde tu jednu príbehovú časť ako Bibliu, alebo neviem čo. A vlastne jednu mŕtvolu kompletnú, ktorá sa vám priráta do zoznamu. A tu sú kofoly na zásobu. Strašne, celkom dobrá jaskyňa, ale podľa mňa najlepšia jaskyňa je tam, ktorá je Modern X-ka. Ale až pokračovanie ku tenisovej rakete, lebo tam je až 20 liekov na jednom mieste. A je tam spam liekov. To vám ukážeme. Lieky mám pre istotu aj ja so sebou. A proste pokračujeme teraz k tenisovej rakete. Ja som už samostatne nemal s ňou skúsenosti. Videl som ju na videách, ale neviem ako štatistiky sú. Viem, že katana sa hodí dosť dobrá na blok, býval bug, že vám to nič nebral, keď ste sa blokovali s tým. Je silná a je hlavne rýchla, to je asi jediná vec, čo takto radím vám na normálnych ísť na všetkých tých hotentotov, ja ich volám nekrofagen, tých slabých, proste čo vyzerajú jak ľudia, aj ten čo má baterku, na neho ho s katanou, ale na hlavných bossov s Modern X-kou a strašne veľa zubov, čím viacej zubov, tým je to silnejšie. A určite nejakých pár asi tých pierok na to dať, plus to lepidlo, alebo neviem, jak sa to nazýva, trisap, myslím, aby ste trochu zrýchlili tie útoky. Jo, myslím, že hej. OK. Keby tá cesta nebola taká dlhá. Iná... Tá cesta je ešte poho. Prvýkrát myslím, že keď pôjdete do tej jaskyne, tak buď netračí tuto, alebo tam až dole, kde sa prechádza cez tú vodu. My pokračujeme proste stade, budeme pokračovať v jaskyni, lebo nechce sa nám hore blúdiť. Poď za mnou, Charles. Neboj. Okay, ja som rozumel, že mám ísť za tebou, to mi stačí. A toto je druhá cesta, kde tu myslím, že žiadny ľud doteraz nebol taký normálny. Tu by mal byť boss dole jeden, čo si pamätám. Ten boss sa dá obísť, lebo je na ňo celkom veľa miesta, čiže ho nemusíte ani zabíjať, proste mu zdrhnete a vyriešené. Hej, ale my si do ňa pôjdeme, lebo môžeme.
Ja, sorry chlapci, ja nemám inventár, lebo viete čo sa mi stalo? Ja som sa trošku pošmykol a nejak som neprežil pád do najväčšieho krátela celej hry. A bolo vyriešené. OK. Dobre, tu radím si vám držať blok, skôr než stade pôjdete, všetkým čo nasledujete. Lebo tu bude vlastne ten boss. Počkaj, ja mám bombu na ňo, pozor. Bombu nechaj tak, obídeme ho, jeho ani zabíjať nemusíš. Ale ja chcem. Tu nám musíš ísť na šikmo, Charles. Poď kamo. Ja sa s tým mlátim. Ježiš. Prečo musíš byť taký vytrvalý, more? Lebo... Nechcel ma nechať na pokoj. Už si ho spátal? Ešte ne. Ale je to ťažký boj. Už by mali ísť dole. Je rýchly. Odporúčam si vždycky dávať tú sodu, len to doplní staminu a je dole. Máme na bombu? Ne. Asi spravím molotovy zatiaľ. OK. Keby sa vám zdalo niečo, buď tichšie môj hlas, alebo zvuk hry, bude to asi tým, že som teraz vyskúšal to, že som natáčam audio cez Audacity a video natáčam cez Shadowplay, takže to možno bude taký rozdielový nejaký, keď takto skontrolujem. Taký striedavý. A chlapci, takto radíme všetkým, že môžete si zbierať lana, lebo lana celkom pomáhajú. Z dve lana a 3 kože zo zajaca môžete si urobiť topánky. Len najprv by som radil, že najprv dajte do kombinácie 2 lana, až potom tie 3 kože. Lebo väčšinou sa vykraftí z toho ten vak na šipy, keď to kraftíte naopak. Proste, s kombináciou naopak. Mohli by tu pridať nejakú mapu, ako? Čo? Videl mapu proste do Forestu. Je tu mapa. Je tu mapa a aj máme v pláne ku nej konkrétne ísť, len momentálne... ideme po ňu asi teraz. Len čo sa najem. Dobre. Kľudne. Môžeme ísť. Ideme smerom do nepriateľskej vesnice. Ideme si tam zobrať látku a iné ďalšie veci. Sú tam fajné veci. Hop. Dobre. Hlásim, že mám topánky. Vlastne ja som si mohol Pokémon dozášiť. No. Ja si spravím Quiver asi. Čo? Tak. Ne. Ježiš. Jak sa robí ten... Na šípy? Na šipy? Jak to bolo? Šípy. Zajacie kože. 3 alebo 2, myslím, že. A 3 alebo 2 lana. Máš? Počkaj, či máš? Ja sa pozriem do knižky. Malo by to tu byť. Ja to viem na spamäť. 3 alebo 2 zajacie kože. Takto sa vyrábajú snehové. A z 2 štýkov si viete vyrobiť oštep. Čo je celkom praktické. To crafting. Kombinácie sú tu na... Táto hra nám byť ľuďom... Na to, že to je alfa, je to celkom zaujímavá hra. Dá sa tu robiť veľa vecí, môžete tu stavať. To je možnosť A. Pokiaľ vás nebijú zombíci. Možnosť B, ísť vyhľadiť celú vesnicu zombíkov. A v noci sú najaktívnejší. Charles, máme spoločnosť, kámo. Píše mi, že was not responding. Ty si na ploche? Nie. Kontrolujem počítač. To bude tvojim internetom, sorry za menšie chybičky, ale dosť bežné u Michala je to bežné, u Deadlyho. Tak ja to mocno nenávidím teda. No. Si môžeš si zbierať. Chcem pozbierať. Už ti to ide? Stále nič. Ale jediná dobrá správa na tom je, že si tu zbieram tie berries. Tie, neviem ako to povie.
Nechcem povedať ani čerešne, ale bobule proste zbieram z lesa. Bobule a máš ich nekonečné, ne? No, len ich pod tie Twinberries presnejšie na jedovaté šípy berem. Kde si vlastne? Čo? Ty si absolútne vypadol zo servera. Tak ja sa odpojím. Sorry za technické chybičky, ale obidvaja sme len tak proste začiatočnícke vybavenie. Potom, keď dokončím maturitu, možno bude už aj profesionálne vybavenie. Si zoženiem. A budú možno lepšie videá aj s lepším internetom, rýchlejší upload. Uvidíme, že jak to bude. Ja momentálne idem si poklad do vesnice a po mapu. Nine? Čo nine? Ja som v tej základnej. Hej? Hej. A počkaj, Jak máš som, continue alebo máš nave? Hej, ja som dal continue, ale ja som to nemal uložené. Takže nemáš katanu alebo čo? Nemám katanu. Toto bude dlhý diel. Takže Ja zbením pre katanu. ty zatiaľ Deadly zbehne po katanu a potom uvidíme. Videá budú prosím vás v dve verzie. Jednu natáčam ja, ktorá neviem kedy bude na YouTube, ale pokúsim sa čo najskôr. A druhá uvidíme. Čo na Deadly. Záleží od toho, že jak máme s Deadlym pláne, že natočíme ešte aj Stan Deep 4, je to zaujímavá hra, lenže Deadly má momentálne technickú poruchu, že mu to nechce stiahnuť. Myslíš Saints Row 4? Hej, Saints Row 4. Nie? Natočíme aj toto. Druhý stream. Momentálne je tá porucha v štádiu riešenia, ne? Hej, Mišo. áno. Dole by som nechcel padnúť. Dobrá správa. Ak vidíte, kde som, toto je vlastne, bude dosť dlhé video, možno bude mať aj hodinu. Nebudem to ani strihať, ani upravovať. Mne sa to proste nechce, som lenivý. Jebnem to na YouTube a možno na YouTube to postriham. Takže tak. Za zvuk sa omlúvam. Lebo som rád, že vôbec sa mi podarilo dneska časovo vyšlo, že som mohol vôbec aspoň niečo natočiť. Bo niekedy vôbec ani to nevychádza. Záleží, že kedy jak. Proste záleží od toho, jak mi vychádza čas. Čo mi nikdy skoro nevychádza, takže cca nejak tak. Som rád, že som rád. Jak sa hovorí. Jeda, chlast. Ty vole, ja mám chlastu. A idem crafting mŕtvotov. No super, ja tu mám jedného, nemám staminu. Tak ne jedného, dvoch až. Ja som stretol zatiaľ skupinku 5, myslím, že? A išlo to v pohode, pokiaľ sa pamätám. Ja som sa doslovne stratil. Jak si sa mohol stratiť? Ja som išiel od jamy, tým smerom, kde je katana. Akurát nevieš, kde si. Hej. Ja viem Ja si presne. pamätám vyrúbaný les. Tie stromy to nič nehovoria. Počkaj, ne, našiel som cestu. No Ježiš, ja som iba tuto. Hej. A, Ináč všetky jaskyne sú prepojené. Len na to, aby ste ich mohli používať, neradím liesť do jaskyň bez toho, aby ste nemali potápacký prístroj, ktorý asi aj na tomto videu možno ukážeme. Jeden z nás to určite ukáže. Ne, prosím vás pekne, táto mapa. Hovor. Tá mapa, ktorú sme vám chceli ukázať, ja ju mám. Deadly. Na mojom videu asi bude. Áno. Ja si pôjdem... Počkaj, toto zoberiem druhýkrát, ne, treba. Ja idem znovu pre tú katanu, tu bude ten strih. A odtiaľ to asi pôjdem skočiť pre... Hej, ja nemám potapacky. Čiže pôjdem rovno aj pre potapacky, čiže aj to vám ukážem. Potapacky pôjdeme spolu, ne? Deadly. Môžeš. Takže keď pôjdeš po neho, tak mi povedz, že by sme išli spolu. Deadly originál Mišo je... Deadly má originál meno, že Michal. Skype vám nebudem hovoriť, ale kebyže náhodou, že si ma pridáte, ja som SVK Slovensko. A potom vás ja už spojím s Mišom.
Keď tak Forest, keby ste chceli hrať multiplayer s nami, tak... Tak sa kľudne môžete pridať. Možno dáme aj livestream, len musíme mať na to techniku, čo zatiaľ nie je. Momentálne zháňajú sa peniaze a potom uvidíme, že jak. A čo? Na Forestu akorát jediné podmienky, že byť aktívni, keď budete chcieť a nehrať tak, že jedenkrát a môžete si aj viackrát zahrať. Hlavne nemať mať dosť dobrý internet na to, aby vydržal ako môj, aby stačilo, aby vydržal, byť pripojený, ale ne aby padol furt. Mne to napríklad padne iba raz. Lebo čo vám poviem ohľadom slovenských internetov, ja vám poviem takto. Je dobrý internet, ktorý padá, má síce upload 10 mega, ale vypadne. Ale potom máte slabší internet, napríklad 500 kb, ale ten nepadne, ten bude držať furt. Teraz mi to skoro seklo. Jej. Nekrofágen. Nekrofag nedá pokoj a už som z neho urobil sekanu. Aby on z toho nespravil. Myslím, že nehrozí. Ja som z neho urobil totálnu sekanu a ani to nerozdýchal. Králice s králikov kože sú nenormálne dobré, lebo sa robí na to sú fajné crafty. Čím viacej si urobíte väčší inventár, ja doporučujem si najprv nazbierať inventár, až potom ísť vlastne po dôležité veci. Charles, kde si? Kamo? Áno. Potreboval by som, že by si sa dostal cca niekde tu, kde som ja. Že by sme išli po tú horolezecku a potom pôjdeme po tapač. Čo? Okay. Takže ak môžeš, tak sa niekde dostav. Ku špičke lietadla. Ktorá? Zadná časť či predná časť? Predná špička. Tam, kde sú piloti a FMGana. Okej, to by som mal vedieť. To tam musíš trafiť, to je strašne ľahké. To je blízko tej jamy. To ma uvidíš moju menovku a už uvidíš. To si čiastočne pamätám od mapy. Ako mapa Forestu sa dá zohnať v hre, ale podľa mňa lepšie... Dá sa zohnať aj cheaty a tá cheatová verzia je lepšia, ale neodoporučujem, lebo potom vám celá hra seka. Aspoň väčšine normálnych Slovákov. Poznám typka, ktorý mu neseka nič a má to tak, že dovidenia, ale on je zas môj sponzor, dá sa to tak povedať, čo vám už o tom poviem. A on má taký internet, že sme hrali Foresta a nesekalo tam vôbec nič. Pretože on má serverový počítač za 100 000 EUčka. Ok, steroidy som si pokraftil, môžeme ísť. Odporúčam, keď boli dlhšie fighty vo Foreste, tak odporúčam určite si spraviť buď energy mixy z tej cornflower a ešte z niečo to je. Alebo druhý trik, keď nemáte už ani vôbec nazbieraný inventár, stále držať blok a iba jednu udrieť, zase blok. A tak. Ja som moc nerozumel, ale tiež by som odporúčil sodovku. A toto musím pozbrať ja. Ježiš, to sú tie... Čomu sú tie snowberries? Ja to ešte furt nepochopím. Čo? Tie snežné berries. Snežné, aby si tie neumrzli úplne hore, na tej hore. Na tú horu sa už dá po novým update dostať. Možno vám ukážeme v najbližšom špeciálku, ak budete mať zájem, natočíme ešte jeden. Čakáme na ohlasy a tak ďalej. Ak bude zájem, točíme druhý. V čo najbližšej dobe. Vyťahnem Samsung, lebo mi to spamuje pripojené nabíjačky. Ok, katana do ruky, ako vždy ideme. Charles, si tu? Hej, už idem. Ak môžeš, pole sem. Doslovne tam doskáčem. Ja si spravím ešte túto stavu armor. A dám si jeden ten. Je to nejak vidno? Nevidím si to. Čo mám, full látku? Nemôžem byť full. Mám asi maximálnu záťaž. Neviem, asi si musím urobiť oheň. Už je dobre spravené, že keď sa dá napríklad armor a dáte si na neho
potom si dáte niečo iné, nejaký iný armor okrem toho kosťového, tak je to normálne vidno. Ježiš to. Lergana, no. Textúry sú ešte furt v alfa verzii. Ale snažia sa to robiť, robia pravidelné updaty a stále píšu, že kedy bude nový update, takže doporúčam si vám to kúpiť a rád by som bol, keby si aj niekto s nami zahral, sa pripojil na server a po prípade môžete s nami aj natáčať, kebyže máte zájem. Mišo, máš tam jedlo? Vnútri to je, tak toto som zobral z tej. Teraz či to strieľa. No a strieľa to. Teraz to funguje tá flame gun, že prvé 4 naboje nemusíte vôbec nabíjať. Oni sú tam nabité a potom už neviem jak to funguje. Tam tie treba už asi iba prebiť a malo by to byť. Ok, kam ideme teraz som mohol by si stať tam jak si? Teraz pôjdeme po flame gunu. S flame guny sme išli. A ináč doporučujem aj srnky dávať dole, pretože máme tu zase nekrofaga v želenskej verzii, ktorý je už tuhý. Trošku textúry, jak ste videli, sa bugli, ale nevadí, už som vyriešil. No jasné. Typek nevládal, tak som sa musel mu dať napiť. Doporučujem, aby ste v tejto jaskyni mali urobený full lieky, lebo tu keďže nemáte sekeru, tak sa tu dá zoskakať iba jedným spôsobom. Ideme si to uložiť, kamaráde? Poď si to uložiť. No vlastne, hej. Dobrý nápad. Menší lak. Neviem, ešte to načíta. Dneska je teplo veľké. Dneska vám poviem, že dneska na východe Slovenska v okolí Kešic neznesiteľné teplo. Výkyvy počasia sú asi také, že v noci -3 a cez deň +30. Takže nejak tak. What the? Tento povraz, čo si ja pamätám, tak to je asi najdlhší z hry. Bol to myslím, že ešte dlhší. Ten jeden, čo bol... Čo? Ukáž. Hej, bol to ešte dlhší. To... Čo sme niesli vtedy, čo sme v jaskyni chceli robiť. Tak ten bol ešte väčší. Odporúčam vám zliesť tak po okraji jaskyne, úplne sa tlačiť na tú stenu tak na šikmo, keď už nemáte tu... Áno, Charles, bacha, neskoč! Neskoč. Žiješ? Hej, ja som v pohode, nič mi to nezobralo, možno taký milimeter armoru. Tak keď máš full armor, tak to môžete aj skočiť, ale full armor sa strašne ťažko robí. Takže tak. Ryby, môžem uloviť. Táto jaskyňa má dve východy, pokiaľ si dobre pamätám. My pôjdeme asi tým druhým. Takže uvidíme, že čo jak. Ja si myslím, že ten druhý východ je lepší než ten prvý, ale dá sa tu celkom ľahko zablúdiť. Takže preto tak. Ok, tak poďme. Odporúčam ti nabiť flare gunu, prosím ťa. Máme ju. Máš nabité? Hej, prečo? Lebo tu by mali byť decka. Jaj, more! Hop. Dobre, tu sa dá zoskakať a tu prosím vás je horolezecká sekera. Tuna. Mišo. Tuna. Aha. Ja už ju mám. To akože už väčšiu debilinu nemohli na Forestovi vymyslieť, ale môže byť. Ja už ju mám tu. Ja ju mám a ja som proste vytiahol stať, ale nechal, možno to stalo. Skúsime ísť po tejto strane. Dúfam, že nespadnem jak minule. Minule sa mi nepodaril jump. Tu musíš 3-krát skočiť. A tu nám musíš CTRL-čkom do textúry ísť. Aby si prešiel. IGN. Najlepšia hra 2016, a.k.a. neviem, kedy sa narodil. Oh. Čauko. Ty vole, to je snáď kanál Dada, E0.
Musím No, nabiť konečne. pek. Ja neviem, koľko má to náboje ešte. Headshot. Headshot. Aha. Okay, Dobre, to sme spratali. Ja som asi minul všetky náboje z flargany. Neboj, keď chcete náboje z flare guny, treba pokračovať ďalej v tej jaskyni, jak vám ukazujeme. A tu bude zasobareň, ktorá sa stále respamuje, len je dosť ďaleko. Chápem, prečo to tak dali, lebo bolo by to príliš ľahké ísť akože... Príliš ľahké by to bolo, kebyže sa dostanete tu len tak. To sme tuto? Stade to sa dá výjsť v pohode. Na rozbitie tých driev vám odporúčam použiť katanu, pretože to je asi najlepšia vec, čo môže byť. Kola, dynamit. Čo ti padlo? Dynamit. To ja potrebujem. Radím vám opatrne do toho kratera, lebo už horolezeckou sekerou, jak v starých verziách, sa už nedá vyliesť. Som to skúšal, preto už nemám celý inventár, lebo môj inventár je tam dole. Tak to som ja nevedel. Takže odporúčam si dávať na to veľký pozor. Pretože to funguje asi jak nasráno a namaľováno. A tak ďalej. Tuna sa nebojte. Toto, pokiaľ sa pamätám, by sa dalo podplávať. Dúfam, že to nezmenili. Tu ide krátka voda, ale dá sa to podplávať. Jak si na tom, Charles? Som vonku už. Som ako vylizol. A tu nám vedie povoraz, ktorý by mal pokračovať ďalej. A stále by sa malo dostať vonku. Toto by malo výjsť, pokiaľ viem, rovno pri Modern XK. Alebo v takom tábore miniatúronom, pokiaľ si to dobre pamätám. Vidím, že kosti sa už nerespamujú, jak sa dakedy respamovali. Tu nám bolo totižto 10 kostí ste len tak mohli nájsť. Z ničoho nič. Aha, oni sú tu. Máš ich? Mám ich. Ešte tu sú. Kamo. Lepky, kosti, všetko. No, lepky mám. Ale kosti nemáš, čo? Kosti mám ešte dosť, jak 3 kosti? 4? Toto je najdlhšie lano, aké existuje, myslím, že z celej hry. Lebo po tomto lane sa šplhá asi 6 minút. Nie, v úvodzovkách 2 minúty by malo byť tak dajako. Uvidíme, že ak to bude trvať. Páči sa mi ten tieň, jak je za mnou. Ani na stene není. Dúfam, že sa nám podarí vydať to video čo najskôr a že bude mať dobré ohlasy. Čím viacej lajkov, tým viacej nás vlastne tým nás viacej inšpirujete, aby sme točili spolu ďalej. Každý z nás má originálny štýl, takže možno Charles má taký, že copyright, ale ja nemám určite taký, ja mám svoj originálny štýl. A môj originálny štýl je, že väčšinou nestriham videá. Možno sa to zmení, bo ľudia sa menia, ale zatiaľ je to tak. Pozor, aby si nespadol tu do spodku, do tej jamy. Lebo to skončíš horšie než zle. Ja si idem po lana. Kam ideš po lana? OK. Už mám lana, môžeme ísť ďalej. No ja si zase nahodím tieto topánky, dám si tam, vykraftím si jedno aloe. Sa napijem, aby som mal full energy. Radím si to ti uložiť, ak môžeš. Ja už som mal. Hej? Ideme smerom ku našej hlavnej základni, ktorá je asi najväčšia a momentálne ešte vo výstavbe. Ale snažíme sa ju dokončiť čím skorej. Väčšinou skoro každý deň vyjde, že keď sa dá, tak si zahráme s Mission Foresta a pokračujeme v stavbe. Tie stromy, čo sú uvnitř v základni, to nikdy nesakáme, lebo pôjdu na nich domčeky. To budeme mať vlastne uzavretý les. Zase nemám energiu.
Skús robiť tie energy mixy, pomáha to dosť. Navýši to, myslím, že 3 ti dajú na plno alebo 2. Hej. Je to využiteľné. Katana je výhoda, že keď vám ten králik uteká, tak ja ho odporúčam králikov dorážať so katanou. Pretože to je asi najväčšia výhoda, čo môžete urobiť. S katanou proste pôjdu raz, dva. Mňa zaujíma, čo domlatím tým hákom. No, to dáte s týmto. No, to sú iba tí začiatočníky, keď hráte dvaja. Tak, už to mám. Ideme teraz vám ukázať, že kde je tenisová raketa. Charles, Mišo, Idem. kde si, jak si... Aha, tu si. Vidím, že ty asi nešprintuješ. Nemusíš ho porcovať. Neporcem na tebe, pokladám. Na neskôr. Oni majú taký bug, že ožijú. Záleží, že kedy, jak. Hurá! Toto som potreboval. Coiny a hodinky. Coiny a hodinky sú najlepšia vec, keď potrebujete urobiť veľa bomby. A do tejto jaskyne vrelo odporúčam. Pretože tu budú traja bossovia. Akože cestovku tenisovej rakete, lebo to je asi jediná vec, čo je proste ten, kto ju má, tak má skill. To je jak v CS-ku, keby si niekto kúpil, že... Jak sa to povie? Skin na nejakú zbraň. Tuto je moc OP. Akože ten, kto to má, lebo samotná cesta ku tomu je strašne ťažká. Bacha, nie že spadneš, lebo už nevlezieš. Ja nespadnem, lebo sa mi to už stalo a už viem ako nemám ísť a cestu poznám. Ja najprv nazbieram tie dynamity, čo tu sú. Tu vám všetkým radím, tu bude asi aj ukážka z videa, že kde sa nachádzajú látky a videá. Hej, mňa mlatíš. Sorry, ale ja som tu mal látku, vieš? Vidím, že mám bug, že som bez energie. Už sa to odbuglo. Ok, lano vezmem. Tu sú ďalšie fléry. Môžeme nabiť flare gunu. To by bolo. 80 látky, hurá. Stačí preraziť hranicu 80 látky a ono sa vám potom už podarí nazbierať aj čím viacej. Vidím, že Charles má momentálne technickú poruchu, alebo mám to ja. Momentálne nám asi Skype vypadáva, ale lepšie je to hrať cez Skype než cez TeamSpeak, lebo keď na TeamSpeaku vám to spadne, tak vás to už nemusí pripojiť vôbec. Cesta dolu je, odporúčam dať si blok a skočiť to proste. Dá sa to zoskočiť. Ja odporúčam, keď to hráte na TeamSpeaku. Ja by som to hral pôvodne radšej na TeamSpeaku, len na TeamSpeaku mi to viac padá. Ktorý si počúvali for disconnect. A tým pádom video by muselo byť strihané zvuk v kuse. To hlavne a na Skype to akurát laguje, ale dá sa to nejak vydržať. Keby som slednul Skype trochu. A Skype má ešte tú výhodu, že Skype sa sám vedie opravovať. On má auto opravu zvuku a snaží sa to vyrovnávať sám. Problém na Skype je akorát, že 98% hovorov je takých, že sa nepočujete. TeamSpeak vás vie, keď máte uložený server, tak sa vie vrátiť, aj do roboty vás to vráti, pokiaľ máte dostatočné hodiny na servery. Tu sú naši tenisti mali, tam je štvornožka, už ide k nám. Ja ju pozdravím. Mančím darčekom. A hodíme druhý, lebo sú Vianoce, alebo by boli, pred pár mesiacmi. Katanou ju nerozsekáš. Do toho musíš ísť do sekierov. Za teba jeden. Jak si na tom, mlatíš to? Už to ide dole, už je červený. Ježiš. Už si vyriešil. On by chcel dať Francúzáka, ten idiot. Tak to vyriešil. Charles to vyriešil. To je druhý, nezdrhaj.
Všetci sa nás boja, tak si povedali, že by mohli zdrhnúť. A tu má ďalšieho kamaráta. Kamarát, nechaj ma, keď si taký kamarát. Si mŕtvý? Jej, bug. Lol, bug. A má tretieho kamaráta ešte. No super. Tyvo. Ja som snáď plný, úplne mám plné keksy. Hej, mám plné. Tak toto zapáli takto, L-kom. Prečo to je na L-ku? Headshot. Si ma trošku pripiekol, ale mne to nejak nevadí. Ja idem vyriešiť problém. Dole. Zase. Proste, Deadly má headshot, ale netriafa to, čo má. Čo? Asi to. To je ďalší, ne? Ne, to je ten, čo mŕtvola už. A tam sú lieky. Tuna je, prosím vás pekne, tuna je spamovacia oblasť liekov. Tuna sa budú spamovať lieky, aj keď nechcete. Ježiš, ja už mám editable spovádzať. Meso mi už zmenilo za ten čas, čo sme tam dohrali. No, tak ja som si ho nechal celý čas. Ukáž mi tie štatistiky. Aha, tak... Nemám tú loptičku tenisovú, či to nespraví niečo? Ale tenisové loptičky sú tuna. Ako mohli by spraviť, že by si ich odstreloval do nich tie loptičky? Počkaj, daj tenisovú raketu, daj si tenisak, Hej, Nemám. Môžem hodiť? Ja, počkaj. No poď. To je nuda. Ešte jeden pokus. Ty si to hádzal si to, ako keby sme to hádzali toto na bejsbole. Dobre, vyriešené, ne? Ok, my sa vrátime do base a tam... Ukončíme to, či ešte pôjdeme aj po tú poslednú? Ešte vám ukážeme potapacký prístroj a... Myslím, že to by... A to by bolo asi pre dnesný diel všetko. Ok, tak ja to tu už odstrihnem a vrátim sa k vám, až budeme pri tej jaskyni. Zatiaľ sa máte. Čus. Ja to video nebudem strihať, ja jebnem tak, jak je. Lebo moja originalita spočíva v tom, jaj doriti, skoro som drisol. Chlapci, tak toto bolo LTT. Ja som skôr na to, že není potreba vidieť blbosti, ako by sme to failovali, takže preto tu vystrhnem tu. Teraz, buď viem, že podobnou je tá stena, alebo to neviem a skočím do ničoho. Dobre, našiel som ju. Ja si chlapci ešte skočím po Modernexku. Keď už mám tu climbing a tenisovú, tak ja si ešte skočím po Modern. Skočíš aj bez toho? Čo? Aj bez toho climbing by si tam skočil? Ja viem, že sa dám tam ísť bez climbing, ale ja vôbec som nemal, vieš. Takto, ja zbieram celý inventár na novo, lebo ja som... No a chlapci ukecali, že vlez do kratera, vylezieš. A viete, jak to dopadlo? Prd vylezem. Som vliezol a už som nevyliezol. A bolo vyriešené na 100-krát. Tam sa ja skočím dole, kedy teraz prestávka od videa. Ja nahrávam v kuse. Ja mám teraz takú prestávku. Toto bude asi moje najdlhšie video, takže budem ho uploadovať cca 2 dní v úvodzovkách s mojím internetom. Takže keď to vyjde, ja budem rád, že to vyšlo. Takže tak. Takže bude asi nový zoznam videí. Mám v pláne točiť Subnautiku, ale... Už som ju točil, ale nevyšlo to tak, jak som to chcel, tak som to nechal tak. Budeš točiť aj toto Saints Row ako multiplayer? Budeme točiť celú kampaň od začiatku až do konca. Kampaň nie je multiplayer. Však ja viem, za to hovorím. Saints Row doporúčam, je to jak GTAčko 5, má to skoro takú grafiku, ale má to možno horší príbeh, ale viacej vecí sa tam dá robiť. Nenudíte sa tam jak v GTAčku. GTAčko odporúčam tým, čo majú vysokú postavu v kompe. Internete netreba pokiaľ, ale multiplayer je lepšie ako single GTAčku, za prvé, za druhé. Saints Row je taká tá trochu modernejšia doba, ale grafika je staršia.
čiže tam vyhráva GTAčko, ale možno sa mi vyhráva GTAčko než na Saints Row. A keď si chcete zohnať nejakú fajnú hru, čo chcete najlepšiu grafiku na svete, tak zatiaľ, čo som registroval, je Zaklinač 3 má najlepšiu grafiku. Ale na to treba zase počítať za 3 litre eura, alebo za liter minimálne. Aby vám to vôbec zapol. Na minimálnom. Ja som to spustil a mi to sekalo. Na mojej zostave. Ja som ho vyhral, myslím, že na ťažkej obťažnosti na ultra grafike. Zaklinač 3? Hej. Príbeh bol dobrý, akurát tie vedľajšie ma nebavili, tak som si dokončil tie neviem, jak sa nazýva. Tie hlavné, sme volali. Hlavné úlohy, ne? Ne, aj hlavné, ale potom tam sú tie zakázky ešte, hej. Tie boli dobré na tie veľké príšery. Draci boli najväčšou srandou a ešte niečo. A to asi všetko. Takže dúfam, že nám stupne za toto spoločné video popularita, takže tak. Sa to trochu pomení možno. Forest samostatne asi, možno budem ešte natáčať. Ja by som možno natočil pár záznamov, čo budú zo streamov. Možno dáme aj original stream, ale to by musel prísť kamarát a mi schváliť to. Teda vlastne môj sponzor. Ja na stream by som šiel akorát iba ako host, lebo internet mi to nezvláda. Zvláda to, ale mali by ste nízky, strašná dlhá odozva. FPS-ka by boli dole, ne? Najmä FPS-ka nevadí, mi odozva vadí. Ja to by som to hodil na pol mega za sekundu download. Ja to hodím a vám by sa to... Ja som to už skúšal, keď kamarát chcel vidieť, ako hrám Dark Souls 3, tak som ho dal na Steam z dielku, ale na Twitchi. A to bolo také... Dobre, to nikto není. To bolo také v podstate, že... Neviem, ja som išiel na bossa, ja zabijem bossa a typek vidí iba, jak som prichádzal k nemu. Aha. Tam bola strašne veľká odozva. Proti normálnej. Ja si idem asi craftiť bomby, pretože mám veľa hodiniek a veľa coinov. 170 coin. To takto sa môžete si rýchlo nazbierať giganticky veľký inventár. Rozmýšľam, že čo tam má... Aha, hodinky chýbajú. Tu je... Tak, hodinky, tak. Počítačový čip, áno. Tak. A myslím, že to by bolo. To by boli moje bomby. Trošku sa napijem. Meso sa vám nepokazí, ak ho upečiete úplne až na čierno, tak vám to nedáva damage a vás to nasytí, takže tak. Je to síce hnus, ale funguje to zatiaľ. Pancier z korytnačky, výborná vec. Vrelo doporúčam. Jak si na tom, Charles? Robím molotovy. Nahrávaš to v kuse? Ne, ja to nahrám, až keď tam budeme. Ty vole, spravím aspoň jeden molotov. Neviem. Tak chceš. Aha, už nemôžem. Ale môžem zobrať fľašku. Ja vrelo doporučujem chodiť stále, ak máte už tú modernú X-ku, čo sme vám práve ukázali, tak s ňou je to najlepšie a najistejšie. A Fireguna je na to, aby ste sa ich okamžite zbavili. Charles to vyriešil, tenisová raketa a ide. Proste on má skill. Toto je Wimbledon, toto není Forest, toto je Wimbledon doslovný. Bože môj, to dlho trvá. Trošku to trvá, ale je to trochu. Keď Je to chcete trochu svek, zábava. keď chcete svek, tak sa tenisov. Akože sorry za lagy, ale ja nemám boh vie aký internet. Ale mne to aspoň neseká. A keď ide, tak to aspoň drží. Takže tak. Toto bude, asi nebudem dávať do žiadneho zoznamu, ale určite to bude nahraté na... Mám v pláne to určite nahrať na YouTube. Takže tak.
Keď chcete vedieť, je potapacký a tak. To by ste mali vedieť. Vlastne ja som vám dneska ukázal, že čo sa všetko dá vykraftiť vo Forestovi. Cca jeden dobrý server, ale nazbierať veci trvá asi 2 hodiny a potom si to už môžete hrať, jak chcete. Nie? A Charles? Čo si myslíš? Podľa mňa tiež. Neviem. Poď si to uložiť, kamaráde. Prebežne ukladáme kvôli internetu, aby nám to vlastne nespadlo. A keby to spadlo, aby sme to načítali od saveu. Že RIP pre každého hráča, ktorý, ne pre toho, ktorý ma naháňa, ale RIP pre každého hráča, ktorý si, ako ja, keď začínal s Forestom, robil si základňu pri tej vode, jak je ten výbežok, také niečo ako pobrežie, tak teraz nám pridali ten veľký strom. Ja mám ten strom v strede basey. Hej? Hej, a zaberá mi to polku, no aj polka basey je proste plná tým. Je to k ničomu, ten strom tam a nedá sa ani stiať, čo je veľká blbosť. Nespavnujú sa tam, je to proste len také, že sa nudili, tak ho tam hodili. Pri tých stromoch, jak je tam ten, čo vám ukazujem, tak tento strom, tam vám odporúčam vrelo dostávať základňu, pretože pri tých stromoch väčšinou tam nie sú. Ak tú baseku nejak extrémne nezväčšíte. To znamená maximálne 1 až 2 domy. A nemôžete dať nejaké opevnenie, ale nedá zase nejaké megalomanská stavba. Bo potom vám to budú ničiť. Hej, a za druhé, tuto, jak teraz ideme po tomto kopci, ja si tu nazbieram veci. Za prvé a za druhé, vždycky tu chodia najčastejšie štvornáška, taďal to chodí týmto smerom a ona chodí zľava. Taďal, kaďal sme išli. Z toho smeru a... Lebo ona prechádza vlastne z vesnice, čo je tesne pod horou, do hlavnej ich vesnice. Tí bossovia proste, oni cestujú z jednej po druhej. Oni to majú ako nejaké... Tí čo hrávajú... Ja som začal hrávať teraz Division po nejakej dobe a v Divisione máte podobné také, že proste je trasa, po ktorej sú tí hlavní bossovia v Dark Zone a vlastne to je taká oblasť PvPčka, ale bossovia sú tam tiež a keď chcete nejaké XPčka v Dark Zone, tak chodíte proste po bossov. Trafil si tú jaskyňu, ona je dole. Ja už som ja som v nej, to musíš ísť nižšie. Od opačnej stranou. Ja som išiel po tom mene. Hej, vidím ju už. A v podstate tam je to... Tam to je v tom, že... Tam je proste systém, akom sa oni spawnujú a oni proste občas aj sa prechádzajú po tej trase. Čiže keď sa chcete vyhnúť, že si malý level, tak nejdete zadiaľ. Keď ich chcete, tak idete po ich trase a máte asi ten najväčší loot, čo ste mohli mať z toho serveru. Lebo vidím, že väčšina ľudí, čo som chodil po serveroch, čo chodím ja po serveroch, tak vidím, že všetci postavia na najhoršom mieste z Foresta, priamo na stezkách, čo nechápem, jak to tam sa mohli nasačkovať, ale budiš. Bežne sa stáva, ne? Absolútne mám bug, nemôžem vyberať kufre. Koľko si hovorí, že je maximum možný počet klotu? Musíš presiahnuť 64 a potom ťa to pustí už do nekonečna. Takže musíte to dajak tak bagnúť, aby ste to presiahli cez 64 a potom to už pôjde. Proste je to tak bagnuté. Tak to nastavili po novom verzii. Nakedy sa to dalo, že proste pohoda. Počuješ to, čo ja? Ne, prečo? Boss. Tu dole to nebýva. Tu bývajú keď tak traja títo minioni. Kúrňa, oni ho tu pridali. Kámo, máme problém. Čo ti poviem, ťa obetujem. Mohol by si ma oživiť? Lebo spadne server. Blok a... Drž blok a ma oživ. Ja si hneď dám lieky. Tu, je dole. Už si ho dal? Hej, po tých asi 4 bomby padli na ňo. Takže takto sa ničí boss. Jak vidíte. A to som ešte nezobral tie najsilnejšie. Dynamity si nechávam.
Dynamity nie sú najsilnejšie. Najsilnejšia je headbomba. No hej, ale dynamity sú také, tie vieš. Stará westernovka, si pamätáš, dynamit tak buchlo. Tu nás sa ide, potom pokračuje dole, ale najprv odporúčam vrelo vyzbierať všetky látky, čo sa len dajú, až potom pokračovať vo chode do jaskyne. Ja neviem, že tuto nakoniec tej časti, kde sme boli, lebo tam bývajú tiež nejaké veci, ako flare, jasné. Aha. Pozri, dali tu asi nový vstup. Aha, tu je nejaká lampa. To bol troll. You get pranked, bro. Jo. Sorry za necvakanie videa, až za to, že je také dlhé, ale keď chcete, tak si ho pretočíte. Ja by som to postrihal a teraz čo som pohľadal flare gun. Možno to, keď sa to podarí, dejak to pošlem Michalovi a on to dejak postriha. To budete čakať, to si môžete počkať do Vianoca, ešte budete čakať asi polovicu času. Nope. Ja neviem, prečo on sa na tom prvom mlade môj vždycky pustí. Lebo máš dajaký bug? Neviem, ale už aj keď sme hrali s Donatom. Počúvaj, mne sa nejak zdá, že túto lano asi predĺžili oproti starým verziám. A výrazne. To druhé, ne? No, tiež sa mi zdá. Posunuli nejakú jaskyňu to trochu. Tu vám radím, tu je ten potapacký prístroj, takže potom si ho stačí kliknúť na ňo, nasadiť a máte ho. A môžete ísť ďalej. Keby ste mali moc čiernu v tej jaskyni, tak stačí ísť na chvíľu pod vodu, hneď výjsť a vám ostane tá baterka, čo ako keby pod vodou a chvíľu to vydrží, nejakých 50 sekúnd. Čiže keď je napríklad tma, tak iba vidieť, ponoríte sa, zase vidíte. Ja väčšinou tú jaskynu dávam naraz bez nadýchnutia, lebo keď už máte ten prístroj, tak to sa dá podplávať. My máme v pláne ukázať vám aj druhý východ z tejto jaskyne, len uvidíme, že jak sa nám to podarí. A tam by sme to uzavreli v pristáne blízko našej základne, ktorú ste videli. Tam by bol asi koniec videa. Takže uvidíme, že čo, jak a ostatné veci. Už to točíš, ne? Celú jaskynu si točil od začiatku, ne? Hej, už to mám. Tieto dvere sú také pitomé, že ja ich neviem, mám strašne rád. To musíte prísť do inventára a klik. Inventár a klik. Na tieto tu nás trvá strašne veľa kameňov. Čím viac kameňov, tým lepšie. A ešte horšie je, že sa tam tak ťažko dávajú, že stačí vidieť a dovidenia. Tu jak sa nachádzame, tu sú koly, tu sú nejaké príbehové obrázky, nejaký časopis. Do Fame Guny sú tu veci. A tu je tá sekera. Vidíš? Tu si. Ja tam mi chýbalo. Oni sa ani nevedel, čo? Charles. Vedel som, že tu je, len som opäť zabudol na ňu. Takže takto vám ukážeme, jak si nazberať proste Ten jaskyne zakladané a vlastne jak prežiť. Ok, teraz pokračujeme túto podvodu. A bum. A dum, da dum, da dum. Potom vám odporúčam vrelo vymeniť si, jak to poviem, vymeniť si bombu, lebo ak vidíte hore tým obrázom, tak tam je taká dlhá jaskyňa, že stačí. To je asi najdlhší ponor, aký môže byť v celej hre. Zatiaľ, čo sme registrovali. Čo som ja sám osobne registroval. Takže ja si tam hodím do toho bombu. A leziem hore. Ja už idem smerom hore.
No, okay. Ja sa budem musieť asi najesť a napiť, lebo môj typek nemá výdrž, absolút. Ale to vydrží a ideme. 1, 2, kola. Ešte jedno. A dúfam, že som si nabil tú bombu, lebo toto je vážne dlhý ponor. Jak si na tom s kyslíkom? Ja, ten konec mi to bere trochu, ale moc nič. Ale ne, kde sa má vystúpiť, čiže? Čo? Kedy sa malo vystúpiť? A to je to, to je to. No, tu ťa to už čiastočne ťahá sáme hore. Jak? Proste keď... A, bum, sme tu v jazere. Tu sú kačky nado mnou. Pod Jo, tou labudný. stranou, pod tou stranou. Poď za mnou. Ináč, keď vás naháňajú zombíci, vrel odporúčam vliesť do vody. Odvážia sa tam, ale nie tak často, oni sa z vody boja. Neplatí pre bossa, bo skočí za vami, keď je nasratý, tak skočí za vami všade. Hlavne ten pavúk. Pravím na toto tlačítko a si dáte dole. Prístroj. My to asi saveneme a pre dnešné video to bude koniec. Hneď ak vám ukážeme, kde sa to dá savenúť. Ne? Točíš to ešte? Hej, točím. Že kde je najbližší save. A ak vy vidíte z tejto jaskyne, tak vlastne to je strašne blízko jaskyni, ktorá je Modern X-ka. Všetky jaskyne sú nejak pospájané. Len zatiaľ sme to nepreskúmavali, lebo to by bolo na dlho. Na príliš dlho. Čo vám o tom budem rozprávať. Takže tak. Na takýchto plániach viete najčastejšie nájsť králikov a zajacov a tak ďalej. Čím viac ich dáte, tým lepšie. Lebo králik je asi hlavný craft. A potom niekedy vám ukážeme aj krokodíla. Máš to uložené? Hej. Počkaj, sa pozriem na to ja. Sorry za host spamming, ale niečo si musím